Jo, zdravím všetkých a opäť je tu s vami vždy dobre naladený nejaký majster a dneska vám ukážem dobre blanty. Myslím si, že sme odhalili tajomstvo nejakého majstra, prečo je vždy dobre, pozitívne naladený. Ale o tom toto video nebude. Toto video bude o veľkom pripravovanom súboji. Súboj titánu! Počkaj. Nemôžem to nazvať súboj titánu, to by som urazil Aleša Bejra. Ešte raz. Na českej scéne sa pripravuje súboj titána Aleša Bejra, proti ktorému sa postaví tlstoprd pstruh. To už je lepšie. Tak. Tlstoprd pstruh. Veľa z vás sa pýta, kto má šancu. Či vyhrá Aleš Bejr, či to bude pstruh. Keď si porovnáme Aleša Bejra s pstruhem, tak jednoznačne si musí každý povedať, víťazstvo ide na Aleša. To víťazstvo si bere Aleš. Na ňo je dokonca nízky kurz, kdežto na pstruha je kurz v pomaly trojciferných číslach asi jak jeho váha. Ale dostalo sa ku mne video. Kde budem musieť prehodnotiť svoj názor na Aleša Bejra a začnem asi silno uvažovať o tom, že tam je nejaká šanca aj pre toho pstruha na to víťazstvo. Lebo pstruh nenechá nič na náhodu a pstruh sa začal pripravovať na tréningy. A ja vám toto video pustím a vy si správte svoj názor. Ja si myslím, že sa chalan do toho pustil tak, že tá šanca, že vyhrá tento súboj, tam je dosť veľká. Tak poďme sa pozrieť na to video. A nezabudnite. Peťko je síce blbý, ale za to je silný. If you came to prove, there's no reason to prove. And now you've got yourself something Zmenili ste teraz názor? Videli ste ten tréning? Tú tvrdú prácu? Nenecháva nic na náhodu. Tento Peťa 1. Takže pre tí, co fandili Alešovi Bejrovi a mysleli si, že jednoznačne to bude jeho víťazstvo, tak si myslím, že by ste to mali prehodnotiť teraz. Videli ste ten tvrdý tréning? Videli ste to? Toto nebude len tak med lízať. Takže tešíme sa na tento zápas.